také ty nafúkovať. Podľa mňa, kámo, oni podľa mňa tej onej pánskej oni Ready? že za jednu hru, že 1000 kulíčok. Ready? Ja, mone, bude. Idem vyjebať Lace. Nestrieľal mi zbran! Už by si mal mŕtvý žebrák, do piče. Kurva! Nestrieľal mi do piče. Tak je dobre. V dome. Dom a dodávka. Dom a dodávka. Jak si nás obišiel, tak si všetkých zabil? Všetci sú mŕtvi. To sme my? Tým? Ja som do piče! Tak čo? V dome! To som ja? Ste všetci mŕtvi už? Jak všetci? Teda nevím. Tak mi povedzte. Nevím. Čo si mám do piči? Láďo je živý ešte! Čo? Tomáš, mal si kričať. Kričal! Si dole? Je to tam!